Možno si to mnohí myslia, že práve môžeme tú umelú inteligenciu využívať široko a podľa zákona áno, naozaj môžeme. Máme tam isté obmedzenia len v rámci autorských práv, že nemôžeme používať texty, ktoré sú plne napísané umelou inteligenciou a tvrdiť, že to bolo naše dielo. Ale v skutočnosti tam z pohľadu etiky nastáva množstvo rizik, keď používame umelú inteligenciu napríklad na napísanie prác v škole, tak to môže byť plagiatorstvo. Mnohé univerzity aj stredné základné školy to tak majú a podobne, takže tú umelú inteligenciu musíme využívať s rozumom. Môže nám pomôcť, môže byť skvelý pomocník, ale naozaj ju nemôžeme používať na čokoľvek, pretože to môže byť neetické, nemorálne a zároveň, keď ju používame, tak spôsobujeme obrovské emisie, o ktorých sa tiež tak málo pomerne hovorí v spoločnosti. Takže môžeme ju využívať na naozaj veľa aktivít, ale vždy musíme transparentne povedať, že pomáhala mi umelá inteligencia, ale toto bolo vygenerované umelou inteligenciou a opravené mnou, pretože to je tá miera férovosti a etickosti, ktorú asi potrebujeme v dnešnej spoločnosti. Thank you.